Ahojte, vítam vás v novom videu po nejakom čase, ktoré už, ako určite z názvu viete, bude o tom, že som sa prihlásila na svoj prvý triatlonový pretek. Ide konkrétne o triatlon, z toho anglického názvu tri, čiže skúšobný triatlon, čo znamená, že budem robiť všetky tieto tri disciplíny, čiže plávanie, bicykel aj beh, ale bude to v kratšej, zjednodušenejšej forme pre tých, ako ja, ktorí sú amatéri, ale chceli by si takúto súťaž vyskúšať a možno postupne sa dostať na nejaké náročnejšie. Dôvodom, prečo točím takéto video, je motivácia aj teba vyskúšať nejakú takúto súťaž, pretože je iné, keď si chodíš len tak trošku zabehať po práci alebo zaplávať si s vystrčenou hlavou nad vodou a myslíš si, že ako super plávaš, ale to, že si dáme nejaký cieľ, ktorý je stanovený v nejakom čase a ja ho mám dosiahnuť, je o mnoho väčšia motivácia, ako len si voľnočasovo plávať, behať a bicyklovať. Aspoň pre mňa je pozeranie takýchto videí motivujúce a nakopne ma to vždy k aktivite. Aj z toho dôvodu točím teda toto video a dôvodom, prečo som sa prihlásila na tento skúšobný triatlon a nie práve na šprint, ktorý je už trošku náročnejší a treba mať na ne rôzne zariadenia, čiže potrebovala by som neoprén na otvorenú vodu. Na tento try nepotrebujem skoro nič, potrebujem botasky, čiže kúpila som si botasky novšie a vlastne to ma aj namotivovalo opäť, že viac beha. Vymenila som klasický obyčajný bicykel za cestný, na čo som sa veľmi tešila, ktorý som dnes bola aj otestovať. Na plávanie človek nepotrebuje nič. Plavky, čiapku, okuliare OK, ale nepotrebuješ neopren na tento triatlon. Čiže základné vybavenie, ktoré používaš aj pri klasickom športe a to ti úplne stačí k tomu, aby si absolvoval takýto pretek. Čiže to je dôvod, prečo som sa rozhodla zúčastniť sa triatlonu v Šamoríne, ktorý sa bude konať v máji, čiže skúšobného triatlonu. Na tento triatlon sa podľa tabuliek, ktoré som pozerala z minulosti, prihlasuje naozaj menej účastníkov. Každú túto disciplínu treba dobehnúť do určitého času, inak budete diskvalifikovaní. Čiže cieľom môjim je aktuálne trénovať a natrénovať si objemy v týchto disciplínach, čiže plávanie, bicykel aj beh. A to je celé a dobehnúť to dokonca do určitého času, každú túto disciplínu, tak aby som sa umiestnila čo najlepšie. Čiže to je môjim cieľom. A aké vzdialenosti treba v tomto triatlóne prejsť, ak ide o 300 metrov plávania v bazéne, 13 km bicykel a 3 km beh. Čiže vyzerá to veľmi jednoducho, ale ja som si sama chcela vyskúšať, aké to je vlastne tieto tri disciplíny zabehnúť za sebou, bez nejakej väčšej pauzy, akože nepočítame to, že sa prezliekaš v depe alebo obúvaš sa a podobne. Čiže už dlho som to chcela vyskúšať, pretože aj môj frajer behal takéto triatlóny roky. Čiže keď som aj bola na nejakom preteku pozrieť, vždy som si hovorila, že Simona, musíš už sa prihlásiť a vyskúšať to. A tam som vždy pretekárov sledovala a povzbudzovala ich a predstavovala si, že aj ja by som to vlastne mohla zvládnuť a aj si v tom z časti verím. Problém v týchto troch disciplínach je u mňa podľa mňa plávanie, pretože nemám naplávané tak dobre, nemám dobrú techniku, čiže ešte si musím dať nejaké hodiny s trénerom, ktorý odsleduje, ako plávam a pomôže mi čo najlepšie odplávať ten úvod, tak aby som sa neunavila úplne veľmi a dokončila ten pretek. No a mám 2 mesiace na to, aby som natrénovala všetky tieto disciplíny čo najlepšie a v máji teda dobehla do úspešného cieľa a získala svoju medailu. Dajte mi vedieť do komentára, prosím vás, či aj vy ste niekedy rozmýšľali nad takýmto pretekom. Prípadne, aké rady by ste mi dali, ak si sa už takéhoto preteku zúčastnili. Nenašla som tuto na YouTube nejaké video, ktoré by zachytávalo prípravy nejakej ženy alebo nejakého Slováka, alebo nejaké iba pocity, dojmy z prípravy na nejaký prvý triatlonový pretek.
preto som sa rozhodla, že toto zachytím práve ja. Ďakujem za dopozeranie tohto videa a čoskoro sa vidíme v ďalšom, v ktorom sa pokúsim zachytiť aj moju prípravu na tento pretek a možno, že ako vyzerá môj týždeň, či sa mi darí, nedarí naplniť moje ciele a plány, ktoré si dám popri práci a iných aktivitách. Takže ďakujem ešte raz a prajem vám pekný zvyšok dňa. Čaute.